na pódiu našich súťažiacich Míša, Mjou a Rain. A sú to postavy z Final Fantasy 14. A vy mi poviete, čo sú to za postavy, lebo ja vám to nechcem pokaziť. Môže byť? Dohodneme sa tak? Tak prosím, povedz si niečo pekné o sebe. No, tak moja postava je teda vlastne z Final Fantasy 14 Dragoon. Je to teda ako v každom MMOčku v podstate DPS-ko. S tým, že v podstate túto postavu som si vybral hlavne tak kvôli tomu, že keď som s tým RPGčkom začínal, tak mi to hneď nejak padlo do oka. A je to teda aspoň podľa na štýlu vlastne najkrajšia postava, čo tam je teda v tej hre. A hrám ju cca už asi pol roka. Je veľmi pekná. A teraz mi ešte povedz, čo je MMS-ko, DBB-ško, neviem, a tieto veci. DPS-ko je ten, čo musí všetko zabiť skôr, ako to zabije tanka. Tak ale to musíš vždy, nie? Kápla si na to, kápla si na to. Som debatný king. Počkaj, ale ešte by sme mali nechať predstaviť dámu. Tak ja som v podstate konžurer, čo plní rolu healera, ja zachráňujem všetkých skôr. A vy ste dvojka v tej hre? No áno, v podstate my sme začali spolu, s tým, že vlastne nejakým sa teda dalo som dať ako grupa a nakoniec sme skončili teda ako dvaja a sa nám to dalo. Odkiaľ sa poznáte? Brat a sestra. Fakt? That's all? Aha. To sú Perfektné. odhalenia, ktoré ma prinášajú na anime show. Alebo nový čas prijedu. Perfektné. Takže vy aj hrávate spolu alebo proti sebe? Jasné, my hrávame spolu. Proti sebe nikdy. Oni držia pohromade, spolu hrajú, spolu cosplayujú, to je fakt super. Fakt super. Áno. Ako dlho vám trvalo, kým ste vyrobili tie cosplay? Ťažko povedať, no môj trval bohužiaľ trošku dlhšie kvôli výrobe a cca mohlo to byť, keď som to rátal takže dokúpiť, tak možno takže týždeň a samozrejme bude tam pauzy a podobne. No aj tak celkom fajn. Dlhá robota. A toto patrí na hlavu? A môžeš si to, keď pôjdeš sa dať odfotiť, na hlavu dať? Ďakujem. Tak vás poprosím ešte, aby ste sa nechali pekne odfotografovať. Veľmi pekný cosplay. Roman, Jasné. Keď je tu chlapa žena, tak sa nedrží bacha na to, čo? Typické. Mladý slačný si nedal ani jednu otázku. Jeho? Nie, ja som ešte potrebný. Ja sa ešte potrebujem. V zime, áno. Nič. Opatrne, neublížte si. Veľmi pekne ďakujem.